Vitajte, v dnešnom videu si ukážeme, ako povýšiť Windows 11 vo verzii Home na edíciu Pro, Education alebo Enterprise. Po inštalácii čistého operačného systému Windows na počítač alebo spustenie nového počítača s predinštalovaným Windows 11 potrebujeme pred registráciou počítača do Intune skontrolovať, či je nainštalovaná verzia Pro, Education alebo Enterprise. Školy majú v rámci licencie Microsoft 365 A3 nárok na upgrade verzie Home na vyššiu verziu, napríklad Pro alebo Education. Podmienkou je existujúca tzv. Podkladová licencia Windows vo verzii Home. Ukážeme si, ako zistiť nainštalovanú verziu Windows z úvodnej OOB obrazovky. Stlačte kombináciu kláves Shift a F10, otvorí sa okno s príkazovým riadkom. Do príkazového riadku napíšte príkaz, ktorý vidíte na obrazovke, a potvrďte Enterom. O pár sekúnd systém vypíše nainštalovanú verziu Windows. Vidíme, že máme nainštalovaný systém Windows 11 vo verzii Home. Teraz si ukážeme, ako ho povýšiť na verziu Pro, Education alebo Enterprise. Budeme ku tomu potrebovať Mac kľúč, ktorý získate v rámci predplatného. Stlačte kombináciu kláves Ctrl-Shift F3, systém sa reštartuje a prepne sa do režimu systémového auditu. Potrvá to niekoľko sekúnd až pár minút. Po spustení operačného systému stlačíme tlačidlo Štart a vyberieme nastavenia. Vyhľadáme nastavenia aktivácie zadaním kľúčového slova Aktivácia do vyhľadávacieho pola vľavo hore. Vyberieme nastavenia aktivácie a vpravo v časti Zmeniť kód Product Key klikneme na tlačidlo Zmeniť. Zadáme Mac kľúč pre upgrade operačného systému Windows a potvrdíme tlačidlom Ďalej. Počkáme na overenie kľúča. Pre overenie a upgrade sa požaduje aktívne pripojenie k sieti internet. Zobrazí sa okno pre inováciu vydania systému Windows, potvrdíme ho stlačením tlačidla Spustiť. Potrvá niekoľko minút, kým sa operačný systém inovuje. Po inovácii sa vykoná reštart a zobrazí sa Windows v režime systémového auditu. Inováciu môžeme skontrolovať otvorením nastavení operačného systému. Na karte Systém informácie vidíme aktuálnu verziu Windows 11 Education. Nastavenia môžeme zatvoriť. Režim systémového auditu ukončíme prostredníctvom nástroja na prípravu systému. Nastavenia v okne ponecháme tak, ako sú, a klikneme na tlačidlo OK. Operačný systém vykoná potrebné kroky pre ukončenie režimu systémového auditu a reštartuje sa. Po reštarte sa znova zobrazí Out of the Box Experience obrazovka operačného systému Windows. Hotovo! Operačný systém máme inovovaný na verziu potrebnú pre pripojenie počítača do cloudovej správy zariadení Intune.